Otvárame balíčky, dokým nepadne Ronaldo a Messi. Myslím, že konkrétne máme deň 4. alebo 5. S tým, že posledné 3 balíčky to bolo naozaj otras. Ak sa ti aj takáto forma obsahu páči, tak budem rád, keď klikneš na follow. Ja idem vybrať niektorý z týchto balíčkov a verím, že dneska tam niečo padne. Tak let's go, ďalší balíček a ja verím, že po tých neúspešných konečne príde niečo, čomu sa reálne potešíme. Napríklad Messi a Ronaldo, čo poviete? Tak poďme na to. Znak USA, takýto pekný, OK, nezačína to vôbec zle. Pobrežie slonoviny týmec, dobre. Ismail Garbi, začína to. Estevao, sem síce nejde na World Cup, ale tak kartička je. Kartička check. Hamdi Fati. Katar, výborné, Katarská liga teda tak. Ale Dani Carvajal, tak konečne niekto aj z Realu. A Iñaki Williams z Atletica Bilbao. Takže hoši, síce tam už boli aspoň trochu známejší hráči, ale stále bez Messiho, bez Ronalda pokračujeme ďalej. No, opäť asi že nič. Ale tak nás madridistov aspoň teší Dani Carvajal, aj keď vieme, aký je príbeh za jeho účasťou na majstrovstvách sveta, lomeno neúčasťou. Vidíme sa opäť zajtra, no a verím, že už to tam trochu začne padať. A samozrejme, aby som nezabudol, tak papierik z balíčku putuje do tejto krabice.